Dámy páni, vítajte už pri treťom dieli z našej obľúbenej hry Far Cry 5. Dnes sa tu nachádzame v Johnovej oblasti a už som tu hneď pri hlavnej misii vo False End. Ideme oslobodiť tábor, neviem, čo je hlavná misia. Ale ešte predtým som tu videl nejaké jelenika, alebo čo to je? Skúsim na to zaútočiť. Sa mi to nezdrhne to zvieratko. Tu sú dokonca dve, ak sa nemýlim. Takto nejak. Trafil som, ale beží preč asi. A, bežia obidva preč. Tak nič, ideme na tú hlavnú úlohu. Je to tu o nejakých 200 metrov. Na nakladiaky. Sa po mne nepojedu momentálne. Mám tu aj štvorkolku. Výhoda. Tak ja naskočím a o chvíľku sme tam, o pár metrov. Je to tu hneď dole, pod kopcom. To je dobre. Ja ma to spavnul akurát tu. A ďalší nakladiak. To není dobré. Ale aspoň, že nestrieľajú. OK, zakrikol som to, aj to robia. Už aj strieľajú. A zrazu nejaké dve auta. Tak to asi nebude dobré. Neviem, či ma to pustí do tej hlavnej misie. To tu horí. Asi není dobre, keď to tu hovorí, čo? Niekoho som prešiel, neviem, či to bol dobrý alebo zlý. Dobre, strieľajú po mne, tak najprv ich musím asi vyklediť. Ešte odkaďal. Bom, bom, bom. A možno to je aj hlavná úloha. Počkaj, chlape, lieč sa, lieč sa. Nemám moc dobré zbranie, mohol som si nechať to AR-ko. To bolo lepšie ako táto pištolka. No to už mám iba luk. Nemá tu niekto nejakú lepšiu zbraň? Aha, AR-ko. No ale to som nechcel, nie. Odhodí telo. Tak. Konečne AR-ko máme. Jaký air support nám hádžu. Stávaj. Konečne začiatku nejaká poradná aksočka. Dlho sme na to čakali, tak konečne máme. Tak nech ho to len tak ľahko neprijeme. A už aj air support, ojojoj. Toto je ale drsná akcečka. Bom, hlavička. A tam nehodia bombu nejakú. Však sú tu aj ich vlastní. Taký king, alebo čo toto má korunku. Až je dávno. Není dávno ešte? Tak ho takto vypiem. Tak ona to mi obdobňa. Čo tak dlho trvalo? Významný sektáž byl zabit, aha, tak preto mu tak dlho trvalo. AR-ko mám, prehľadať, aha, už čo máme tmu. Ďalší air support, tak počkaj, ja som sa tu prehľadám. Ty brďo. False End, osobodzeno, juhú. Takže hlavná misiaška máme. Za sebou, hlavnú misečku. False End. Tento False End bol aj na E3, ak sa nemýlim. Takou ukazovali ako prvé. Čo si môžeme oslobodiť. Myslím, že toto. False End. A začnal to z kopca a hlavná misia. Might as well add mover to the list, huh? Thought
that Eden's Gate confiscated all of this. Hell, what kind of fair grave would I be if I didn't have a hidden stash? Learn from the best. This town has been through a lot, Deputy. We owe you thanks, but... I know you're looking for your people. But the truth is, you ain't the only one in need of help. Pastor and I can only do so much. If you could see about lending a hand, be sure to return the favor. What do you say? Na zdravíčko. Barry will get you squared away. When you get the chance, come by the church. I'll be there. Okay, tak vyzerá sa, že tento týpek fajnový, ktorý sa podobá na Denisa z Far Cry 3, je kňazom v kostole. Okay, tak toto už máme oslobodzené. Objevuje nové kasánske aktivity, nové aktivity, aha. Clutch Nixon, vesnice Hope County. Noclach a jedlo majú, Dobre. A zostaneme ešte tu v toho vo False Ends. Viete čo, ja polútim a potom pôjdeme po ďalšiu hlavnú misiu. A to zatiaľ strihnem. Díti, koľko skoro som skápal. Ja som retard. Šíbrené prúty sa skrývajú v každém stanovišti ďalších lokáciích z celé Hope County. Pomocí šíbrených prútu si môžete kúpiť šestiny, zbranie, vozidla, oblečenia, zledy kterémkoliv v obchode ve svete. Ďalšie šíbené prúty lze nakupovať i utrácať v obchode. Nabíť sa. Dobre, rozumiem, aké striborné prúty. Some balls rolling into town like that. Most folk take one look at Eden's Gate and turn the other way. The ones that don't get taught a hard lesson. My dad was one of the first to stand up to him. Anytime the Peggy's showed up looking for trouble, Dad would hop in his big rig and chase him out of town. Well, you're in a sweet rush. Look, just head to the grain elevator east of here and bring back the winner. OK, takže máme ďalšiu príbehovú misiu. Vidíme sa tam. OK, tak už sme tu pri misii. Zase vystúpim tuto. A driftujem poriadne. OK. Misie v blízkosti. Nastupte to odvozovače. Čo je odvozovač? Tu vidím nejaký typkov, ale... Neviem, či mám na ich útočiť, alebo nemám. Asi na nich zautočím. Asi to nebude vadiť. Tak najprv poviem natišaná a potom likvidácii významných členov sekty získate body odboje. Tak najprv poviem na potichu a teda potom, keď mi to nevidie, tak poviem normálne Rush Rambo. Ale nie je to, co som nechcel. Tak na ticho mi to asi nepôjde. Nevadí. Tak aspoň si ich takto vykosíme. Bum. A ďalší typek. Ten skop sa mi mení, veď predtým bol červený, teraz je zrazu taký žltý. To je pekné. Ešte niekto? Kde je? Tu je. Ojojoj, to čo bolo? Jaká dymovnica? Jakú dymovnicu mi sem hodila a dostávam krv do nohy. Aj sakra. Dedo.
polutujem aspoň. Čo tu? Čist. Skaz odboje. Dokud češ tyto žádky aj si jediný z propadáku, mám tě na mužce. Pokud patříš k odboji, pojď nahoru, potkáme se vo výtahu na sklízeň. Mám pár věcí, co za ti budou proti sekte hodit, tak pojď a dávaj pozor, kam šlapeš. Mám spoustu malých kamarádičků, kteří nemají rádi, když je někdo vyruší. Tak už jsem jich vyrušil. A čo, já vím, či se jim to páčilo, alebo nie. Uje, tak spia. Takže už je to aj tak jedno. OK, to byla celá misia jako toto. Sám nechce veriť, že to bylo také krátké. Iba celko to. Takže aké municie. Tu je Havan, Hafan. To hrač nechám tak, tak už někoho zožral. Nebudem provokovať pre istotu. OK, tak... A nie, nie je to konec misie, tu mám ešte niečo. No veď preto som sa zlákol. OK, ideme na to. Len tu asi nie je tadeto. Tady tadeto. Tam čo potrebujeme, klíč. A tá je to. Potrebujem klíč, aké by som to odpalil. Skúsim to odpaliť. No, vidíte, takto to ide. Ojoj, nástupte do odvozače, jajte, aký to kamioník parádny. Tak to ste mali hneď povedať. Samozrejme, toto bude sranda. Poďme na to. Na to začína rána fajná hudbička. Prorazte blokády, nejaký 9 blokád mám proraziť. Okej. Teraz začína poradné Far Cry, poradné auta, akcaška, ako má byť. Teraz sa začína. OK, čiže ideme do Falls Endu naspäť. Bum, jedna zábrana. Ešte ostáva 8. Yes, I did it! Yes! Pochopil som to tak, že tento kamion sa volá Videomaker. Ale tu majú ešte reproduktory, tak ich odrazím poradne. Toto sú moji, po týchto strieľať nebudem. Bum, ďalšia zábrana. Už dve zábrany. Juhú, ale mi to ide. A... Uvedomil som si, že asi nemôžem... A môžem strieľať, aha. Ale nie je to jednoduché. Tak radšej sa budem držať trasy. Aby som ešte prečo to nenarazil. Ale musel to robiť znovu. OK, tretia blokáda. BOOM! To ako Need for Speed, myslím, že to bolo v... Shift? Alebo... Nie, Hot Pursuit. Tiež som mal takú misiu, kde som musel takto ničiť blokády. S autom. Ak si to niekto hrali a pamätajte si to, tak mi to napíšte do komentára. Budem veľmi rád. OK, ďalšia blokáda. O 100 metrov. Máme krásnu americkú vlajku za chrbtom, ktorú sa opierame. Som čakal, ale to vybuchne. Čo už, no, nevadí. Aha, je vrtulníček. Pokus, drž. Radšej po týchto budem strieľať. Aha, trafil som ho, už iba vodiča. Už iba vodič. A ten po mne strieľa, však ma aj nevidí. Není down? Ešte není down, Nebaď, tak ideme ďalej, no. Šlapeme. Da vlastne ideme na plný plyn, ako sa hovorí u nás. Sa nám hrá nejaká fajná hudbička. Presne tak. To je ten správny Far Cry, na ktorý sme všetci čakali. Od letných prázdnin. Teda odleta. A ďalšie avtičko ozbrojené. Down. OK, ďalší. Ale no. Čo ste aký silný? Blokáda ďalšia je down. A už aj vrtulníček podastriela. Toto je akcoška, jak má byť ľudia. Viem, že sa opakujem, ale... Ja si to užívam na plnú čiaru. Okej, zatáčka prudká. Vytočil som to jak na pin. Na pána som to vytočil. A už má posledné blokády. A nestrieľaj po mne. Ja strieľam po tebe, nebude sa ti to ľúbiť. Aha. Počkaj. Málo života. Nie.
Nemyslíte vážně. Na vypli. OK, druhý pokus. 4-9. OK. Počúvame si rádio. Vystrelil som zo zbrane, neviem ako. Ako strelám zo zbrane, divne. Absolutne netuším ako. Lepšie nemôžem vyťahnuť zbraň žiadnu. No. Nedej mi vyťahnuť zbraň zrazu. Aha, až teraz. No. Teraz ju schovám, keď ju naraz potrebujem. Ať ju vyťahni, no. A ja som krivý. A ja. Čo už, no, nevadí. Bum. OK, ideme ďalej, no. Vrtulníček necháme na pokoji, to nedostrelím tak ľahko. Alebo, aha, to nedostrelím, čo už, no. A máme tu prudkú natačku, to vydriftujem na pána. Presne tak. A ďalšia blokáda. 1 z 9, už iba dve blokády. A máme to. Verite alebo nie, ale... Zatiaľ sa mi darí. Zatiaľ sa mi... OK. Preháňam asi. Chcel som ho vypnúť na diaľku, ale to asi nepôjde. On tam má gulomec. A vypol som ho. Cipano. Ani neviem ako. Ale to je dobré. Kravičky! Pardon, kravy. Ďalšia blokáda. Bum. OK, a už iba posledná blokáda nám ostáva. Ktorá je o 200 metrov. A to asi sa potom skončí táto epická misia s nakladiakom, ktorý som pochopil, ak som pochopil dobre, sa volá Widowmaker. Bum, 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 bum. Chcelo by to viacej vybuchov. Ja horím? Ten vrtulník horel, to sa mi zdalo. Okej. Okay. Neviem, kam s tým mám ísť. Je nejakých 70 metrov. Doľava asi teraz. Áno. Ejha. Ja budem kamionista, ale som asi začať hrávať Eurotrucky. Ako Groll. Možno by mi to išlo ešte lepšie ako Grollovi. A zobral som to skrátkovú. Prečo nie? Prečo si nemôžeme urychľovať život, keď nám to hra dovoluje? Prečo nie? Mám nekonečno nábojov? Nie, nemám. Veď preto. OK, vráci po mne nikto nejde. Žiadni parchanti už sa sem neserú. Je dobre. Ale či správne zabrzím alebo naparkujem? To v Eurotruckoch mi nikdy nešlo, aha. No, zaparkujte, no. Ukáž to. No, 5 z 5 hviezdičiek. Nádhera. Na pána na parkovanie. Na pána. Toto čo to malo? Náboj? Zbrane? O, to strieľalo? Tak asi áno. Ukážte. No, vidíš to. To som rád, že som ti vrátil memories. Oh. Ona ma bali. Ľudia, ona ma bali. Prosím, rádo sa stalo, baby. Osobozovač, splneno. Jaké many sa nám už sypali, promluviť si ešte, povieš nám niečo? A veď som ti už priniesol, tak poďme na nejaký drink. Poďme na nejaký drink, betón. Rád by som stal betón. Namiešaš mi betón? Kam to ideš, ak si otvorila dvere? Čo, poď dovnútra, no. Dáma prvá, no.
Prečo stojíš medzi dverami, veď poďme si... Ja chcem ten betón, no poď. Poď nám si betón. OK, tak táta mi odmieta namiešať betón, tak ja odpúšťam tento bar, idem preč. Presne tak, idem preč. Idem si pozrieť do obchodu, či mám na niečo nové. Peniaze, a koľko mám vlastne tých peňazí? Vôbec neviem. 44... What? 44 money? Ako je to možné? Ako je to možné? Nevadí, tak si aspoň pozriem nejaké upgrady, čo by som prijal na zbrane. Z pištolky. Revolvery. Dvojhlavňovky? A to nejaký skin, ten sa mi fakt že ľúbi. A tento je krajší. Tento je krajší. Tento je sick. Aj tento je pekný. Tento mám? Odkedy ho mám? Ani o tom neviem. Reflexné mieridla. Toto jeden na zbraň? Ľudia. Toto je tá najlepšia hra. Ever. Ktorej, vysvetlite mi, ktorej hre si môžete dať dvojkový, ak sa nemýlim, dvojkový scope na pištolku. Toto je myslím, že 1.5. Toto je pol, ale na pištolku takýto scope, ty kokos ľudia. Lepšia hra už nemôže byť, fakt. Takže nie. Lepšia hra nemôže byť, no ale to chcem vidieť. Ty kokos! To je také nádherné, ten skin. Ešte krajšie ako v CS-ku všetky skiny, čo tam majú. Díky len pekne, bro. A na budúce. Ty kokos, jaký skinčok. OK. Tak ako máme ďalšiu misiu? Tu máme ďalšiu misiu. Vosní hnízdo. Hnízdo? Áno, hnízdo. Ale ja by som si teraz dal... tábor. Preto tábor. Abo možno išiel ešte niečo počakovať. Ale dáme si... Čo je? Toto je tábor tiež? Abo nie, to je iba to sídlo, ak sa nemýlim. Aha. To je hlavná misia, to je tábor. Clutch Nixon, neviem čo znamenajú tieto hviezdičky, nie je tu niekde ani legenda. Sa mi neľúbi. Ale to je pekný nápis, yes, namiesto Hollywood, že yes. To sa mi ľúbi. Boomer's going crazy, ja by som chcel aj toho Boomera, ale neviem ako ho dostať. Charak... Šet... chatky, aha. No ešte tak sa sem pozrieť, čo to tam je. A striniem vám to. OK, už som tu. OK, takže je to nie... Příběhová mise dokonca, aha. Příběhová mise, tu mám ešte nákladiak. Aha. Títo dvaja sú tu? Sa mi nechce nejako veriť. Títo dvaja sú tu. Áno, tak čo, už je to možné. Či to vôbec platí k tej misii, to tiež neviem. Možno aj nie. Čo vy viete, ale... Chcel by som si nastaviť tento vrhací nožík, presne tak, na sedmičku. Áno. A ísť takto potichu si ho obehnúť. Tak. Takýto double kill krásny. Si voľná. Buď voľná, kým môžeš. Prosím, o jaký pekný outfit máš dneska. Tie šlapky sú najkrajšie na tom.
A ja by som si mohol zmeniť outfit. Prehľadať, tak. Ja nechcem túto. Chcem tento krásny skin. OK, vyzeral tak, že to ani neplatí k tej misie. Takže všetko niečo vylutujem. Polutujem a idem sem, do tejto oblasti. A ona si bere toto žlté auto. Prosím, nezraz ma. OK, stojí, to sa mi ľúbi, že stojí. Tu ako fakt nikto není? Sa mi nechce veriť. Môžem sa ísť? Nemôžem. Toto je zlý? Nie, to je náš, to je môj. To mám asi oslobodiť. Larry Parker. Tak, zachráňte Larryho. To je jak ten film, zachráňte vojaka Ryana. A na to, že Larryho mám zachrániť. Len ako, mám tu niekde vypnúť poisky, len neviem kde. Takáž plhať. Tu to asi nebude, tu máš tak kopne elektrika maximálne. Vlastne nie. Vypnite generátory, aha, však samozrejme. Musíme čo vypnúť. Dobre, tu nám to hra už nie aj označila, takže tu je prvý generátor vypnutý. Čo tu je na stole? Asi nič také. Prehľadať nitro. Dobre, druhý generátor. A vnútri asi bude tretí. No hra je radíko. A pizza je dojedená, aj keby možno, tak si ju dám. Ale už som ju postupal, tak nech si ju spapať sám. Ešte tu to asi nič nebude. Samé odpadky a smeti. A kokos, koľko tých pizz. Chlapeci som mal nejakú hardcore party, že? Lebo ako nedokážem predstaviť, prečo to bolo toľko tých krabíc od pice. Aj tu. Ej, záchrana rukojemního Larryho. Uhú. Splneno. 300 mali som dostal. Prosím. Han said there'd be help soon. Your timing is not a coincidence. Never mind this cult nonsense. It's a pointless distraction. You and I, we have more important things to do. Presne tak. Words, imminent threat. Two more words, global catastrophe. I can't say more. They're listening to everything we say. Listening for key words so they can zero in and blow us to smithereens. Ako ťa odpočúvajú? I've got a plan to stop them and you can help. But we can't make any headway until we destroy their listening devices on the purple top telecom tower. And if we don't do that, then we can't outsmart them. And we can't outmaneuver them. And damn it, you'll get the idea. Oh, it's showtime. OK, tak díky za kec a pokec. Čo tu máme? Cesta hrdiny. Vedlejší mise. Aha, to bol vedľajšák. To nebola normálna misia, ale to bol vedľajšák. Dobre no. Dobre. Keď nebol to ani tábor, a čo to tu máme? Čo to hneď pri nás? Aha, to je sídlo. Poďme sa pozrieť už aj do toho sídla, keď sme tu. Tam už vidím, že tu niekoho mlátia. Tak ešte ani mŕtvy. Tam je jeden. Značí sa mi, či nie? Okej. Okay. Viete, čo si vyskúšam? Ja si vyskúšam tentokrát spraviť takú tú hlupostičku, že na jeho hodím návnadu. Idem pri ňu a hodím mu návnadu. Čo poviete? No nesmie vidieť. Okej. Okay. Aha, zožere ich tigera, alebo čo to? Pes, zatiaľ to chcú oslobodím. Aha, medvedík. Medvídku. Počkaj, ja sa im schovať, lebo nemám ani pištolku. V ruke už mám. Ale aha, medvidek. A tento už asi down, či? Neviem. A to je medved, alebo čo? Či kokos. Chudák, ešte po ňom ide aj táto zverstvo. Nie, Wolverine. Tap. Ale nie, ty chlapče.
Je mi to tak ľúto, ja som sa nechcel zabiť. No, nevadí, aspoň ťa prehľadám. Kaj, toto čo je? Počkaj, to odkop. Poďme sa hrať futbal, čo mi na to? Jaj. Ochrancovia prírody ma budú nenávidieť. To chcem, nemôžem posunúť. Čo to? Nejaký Uber driver, nejaký Uber taxi. Tak hravičku tu spravili, teda zabili. Čo už, no, tak tohto aspoň presuniem na lepšie miesto. Ach, sa som posuniem na tohto. Je už teda... to vyzerá srázovne. Je už to máte grády, takto. Jaký kríž vytvárajú, už vidíte si, aha. Úplne jaký krížik. Keďže ja trochu kopnem. Okay. Po tvrdej noci spali ako zabití. Ani jeden z nich sa nezabudil. Presne tak. Ok, ale čo tu máme za sídlo? Prišli sme sem za sídlom a nie za to, aby sme sem... aby sme tu zabili vlastných. A to už iba vylútime, to je všetko, čo? Toto možno niečo ešte urobím. Čo to je? Treba sem asi vyliesť, ak sa nemýlim, ale neviem ako. Alebo čo? No, asi to necháme tak. A traktorista? Počka, toho zabijem ešte. Sidem poň. OK, je dávno. A zájazdíme si na traktoriku. A prejdeme medveďa, čo vy na to? Nebudem si mňa naboje aspoň. Medvídek, poď sem. Brum brum. A to není medveď. To je bík. Tak aspoň toho sme prešli. Kde zmizol? Nebodaj zmizol. On sa vyparil. Ty kokos. On sa vyparil. Dobre, tak aspoň viem, čo už nebudem nikdy robiť. Nebudem nikdy... Nevadí. Vidíme sa pri... OK, tu máme nejakú misiu, že cesta hrdiny, tak tam sa idem pozrieť. Bude to za chvíľku, strihnem vám to. Tomko farmár farmu mal... Na tej farme kravy zabíjal, krava mŕtva je tu, krava mŕtva je tam, krava tu, krava tam, krava tá, krava tu si nikdy nedal. Okej, okay. Ešte mi nevedia autisti, čo skoro nebudú vedieť. Viete, čo teraz po nich hodím, ale čo to? Nejaké takéto vrhacie nožiky. Jeden padol. Druhý som absolútne netrafil. A už je tu. Čo to hádeš? Čo si doma? Kamión, prečo nie teda? Dodávka. A ďalší pán na holenie. Pokud medojed, alebo čo to je? Nie, to je skunk. Skunk si prdol. Fuj, už to cítim až sem. A to som si prdol ja. OK, chaloši, musím prebiať, počkajte. Dajte mi sekundičku. Bum. Dechni, tak. Toto ešte. Nechce zdechnúť alebo čo? Oj, tak toto je trochu vážne. Počkať. Mám až moc málo. Hápok. Okej. Okay. Jedna rana spí jak vrana. Ale ne ďalší typci. Ďalší typci. Okej. Okay. Jedna rana spí jak vrana, ale o tom toto neplatí. Dostal poradnú kopačku do ryti. Teda vám poviem. Takže oslobodím týchto aspoň.
Prosím. Čo už, no? Čaké muchy tu lietajú. Oj, dneska si Česik je aké pekne obločený. Prosím. Idete sa mnou, ľudia? Poďte sa mnou. Táto baba ide sa mnou. Poď. Come with me. Ha! A že balič. Čo, on ide so mnou? Tak som sa líbil. Nie jeho. To je feľak hovado. To čo počúvam? Ja som chcel teba, nie jeho. To takéto polono. To si môžem nájsť aj psa a ten bude lepší. Ja že kto to chcem. Ale prideliť. OK. Prepašte, behol som do Windowsu, ale už som tu. OK. Vyhrá to tak, že ideme s touto do auta. Táto mi pomôže na momentálnej misii, alebo čo to je. Neviem. Nechcem ísť do auta. Vystupujem do auta, čo to trepem. Nechcem ísť do auta, poď za mnou. Poď, dobre. Našiel som si kamarátku. Snáď keď budeme pri takej dôležitej misii, snáď sa mnou zostaneš, snáď neutečieš. Ako nejaká babenka. To nevieš preskočiť? To čo si spravila s tou pneumatikou? To čo si urobila? To jak? To je jedno, no poď za mnou. Neser sa s tým. Až toto už som polutoval. Chudáka. Také zvieratko. Som počul kobru niekde. Tu. Ale... Hýbaj do rytmu. Kobra jedna. Posrana. Okej. Dobre, tých typkov som už vylutoval. A čo tu mám robiť? Znieš satelitný, vieš, že... Aha. Vypustíme voka. No ale ako, vybušninou ďalšou. Okej, tak na mňa neostáva asi nič iné. Okej, no. Cliff, ja nechcem žiadneho Cliffa. Takto. Vybuchne to? Malo by to vybuchnúť. Ej, ty kokos, ja som skoro mŕtvy. Je vložko padol, ale ja horím. A to není dobré. To není vôbec dobré. OK, už som tu, ale ako správny hasič idem zachrániť moju priateľku. Vstávaj. Poď, nevadí. To je jedno, že všetko horí. Dôležité, že som ťa zachránil. A zase si down. Vstávaj. Šikovná baba sa postaví aj sama. To je dobre. Ale vločka by sa tu chcel ešte. Čo sa tu deje? Také party. Tak, čísť. Rozkazy k žatvie. Kompas je tady, kolaps je tady. John chce, abychom do toho sila uložili tolik hnojiva smíchaného z blaženosti, kolik to jen půjde. Dejte si pozor, když s ním budete manipulovat, je prudce výbušné. Společné se vydáme k rajské bráně. Myslíš? Mám počúvať tú ženu, či nemám? Niečo bliká, aha, náboje do pušky, dobre. Okej, ale kombajník nám tu stále ostal a autička nám tu ostali. Objevená nová... Mise v blízkosti. Ale kde je tá mise? Počkaj, to nie je teraz. Je aj tu, mhm. Čiže... To vystúpa tam hore a ako? Ako tam mám vysť? To není rebrík, či? Uha. To mi dá zabrať, pokým... Jak tam mám vysť? To som nechcel. Tam sa dá vôbec nejako vysť? Cesta hrdiny.
zničené satelity. Talíže. A iba ten tanier má zničiť, aha. Nemôže sa mi nejako vyšplhať ani. Nepotrebujem na to... tu... ten talent? Jasné, že potrebujem... A mám dva, tak jeden si dám tuto, hak. A ešte jedno. Padák. Čo si dám? Dám si padák. Paráda. Nemám dva talenty najviac. Tento jeden som si už spravil, keď som... točil, keď som hral za kamerou. Nájdol som asi dvoch baranov, to je všetko. OK, takže hák. Keď šplháme. Ale čo sa tu točím, jak Spider-Man, no šplhaj. What? Ja chcem šplhať. Ako sa šplhá? Jaj, aha. Nic sa nezašlo. No, poď, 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 poď. Dobrý chlapec. Tá sa je za mnou, či zostáva tam dole? Ľudia, aké dáme meno? Napíšte mi do komentárov, aké dáme meno tej babe. Aha, tu je rebrík. Šlápeme po rebríku teda. Neviem, či som z dobrej strany na rebríku. A myslím, že áno. Sa mi zdalo, že som tam išiel z druhej strany na rebrík. Iha, to je výška. Som sa už aj zabil, keby, že spadnem. Ale to rozhodne nechcem. Koľko to môže byť metrov? A to prostredie je nádherné. OK, čo teraz? Hák. OK, let's go. Ja tu hrám na Spider-mana a tá tam čaká na mňa a už tam breve, že je tam sama. Už tam chytá depku pomaly. OK, v nejakých batoch. Aj pouzdro, Ale jak sa mi točí hlava? Teda v hre myslím. Nie, nie, ešte že tak. Ja som gramblavý nie len v hre, ale aj v realite. Dobre, čo tu mám urobiť, no? Čo tu mám zničiť? Nie, počkaj, čo tu mám zničiť, sa pýtam. Nejaké talíže. A čo ja viem, aké talíže tým mysleli? To asi nie. Neviem, aké talíže. To asi nie. Že by? Talíže, čo sú talíže? Taniere, nie? Ja aj tieto, aha. To mi musí blikať, aby som to pochopil, čo mám ničiť vlastne. Takže Ečkom sa zaháknem a ideme. Tomko to vždycky neskôr pochopí. Nie, ešte že tak. Ty koko, už som sa lakol. A vrtulník? Zase nie je náš, či? A nie, je to náš, dobre. OK, tak... Nie, nejdem dole, idem hore. Idem hore. Ale teraz asi sa mám zaháknuť na ten vrtulník, ak to dobre chápem. Asi áno, pravdepodobne. No, pozrime sa, áno. Ako Far Cry 4. No nazdar, chlape. Nazdar. Aha, tieto iba.
Ja hneď aj na inú vežu. Ja som ale slepý. Pow, nice work. Díky. Chlape, ty si nejaký nahypovatý z toho, že mi pomáhaš. Real dickheads hovoríš? Tak až to budú naozaj dickheads, keď to hovoríš. Čo ideš skočiť? Nie, pristávame, už som zadlakol. Že ho nebaví život. Kde si? Sme opustili vozidlo, čo? Kaž. A ona je za mnou. A keď dáme meno? Povedz si, aké dáme meno ľudia. Dáme jej meno Saška? To je také babské meno. Také, Bude to poriadne mayhem teda. Pomáhaj. Nestoj tu len tak, ale nie. Ten je tvoj, tento je tvoj. Dobre. Saška mi pomáha, konečne. Nejaká dobrá kamarátka, čo mi aj pomáha. Až náboje aspoň. Aspoň to je niečo, aj to je niečo. Môžem sa rádať s pištolkou, dlho sme nehrali s pištolkou. Nevidím dôvod si nezahrať s pištolkou. A to si všetky pokrila? Saška, ty si vynikaj, ty si najlepšia kamarátka, ako si môžem prijať. Raj sa porozprávame. OK, díky za info, ako vždy. Neviem, čo k tomu povedať. Ty čo tu lietaš? Ej, cesta hrdiny. Splneno. Si cením môj help. Čo tu máme? Tak, ale... Mizni. Stoličku tu rozkopem. Prečo keď do toho kopem, tak to z nejakej by som kopal do dreva. Tak nie. Tak niečo iné. To je železo... Drevo... Keď ja hrnček odkopnem. Hrnček som rozbil, prečo nie? A tanieriky? Prepač, ale mňa sa zaujíma, či to dokážem rozkopnúť, lebo ak áno, tak to je hra. Najlepšia hra na svete. Takáž čist, áno. Larry ho objeví, záznam číslo 9. Mars. Čo nás na tejto rudé planete tak láka? Je to skutečne jen o tom, že sú noudlistvo na inou planetu? Možná sú naše mysli přitahované jej gravitační silou? Musí v tom byť neco iného. Led na Marsu roztal po tisícovkách letech. Niečo musí byť pod povrchem. A my na to musíme byť pripravení. Krásne slova. Naozaj krásne slova. OK, to si ešte prebijem. A im za našim kamarátkom. Čo chceš? Tu plážeš alebo sa modlíš? OK, ešte tu niečo polutujem. Tu už asi sa nedá nič polutovať. Zase pizza ako vždy. Solárne panely tiež nesmiem chýbať. Pa-pa-pam. To takto. Dr. Parker, this is Daniel McCoy from NASA. Let me start off by saying that this isn't something we normally do, but given the bizarre nature and frequency of your phone calls and emails, I am personally reaching out to ask you to stop fishing for updates on the current Mars situation. Since you made us aware of the microwave anomalies, we've allocated enough resources to monitor the situation. Mars is stable and not on the verge of exploding. If this changes, I promise I will contact you. Thank you and goodbye. Thank you.
Dobre. Tu už asi nič, čo je ďalšia pizza v uzamčenom. To ešte môžeme niečiť. Saška, poď sem von, to vybuchne. Poď sem, to vybuchne, Saška. Poď sem. Saška, poď sem. Saška, zomreš. Jak ju to odhodilo? To čo bolo, jak ju to odhodilo, ale stávaj. Oj, stávaj, devča. Si v pohode? Tu si daj nejaké lieky, môžem niečo uvariť. Kam ideš von? To potrebujem vybrať túto, čo tu je. Money. To zapovedal. Dobre, to je jedno. OK, a tuto ukončíme dnešný diel z Far Cry 5. OK, ľudia, ja nebudem watchovať tvoj back. Kam to bežíš? Ja, Saška, ty si taká v pohode, babal, nejaké nedeš mi príde, že úplne ako retardovaná. A to je jedno. OK, ľudia, tak ešte raz ďakujem vám veľmi pekne, že ste až sem dopozerali túto tretiu epizódu z Far Cry 5. Je to fakt mega hra, hovorím to, ja viem, hovorím to každú epizódu, ale je to fakt mega hra. Neľutujem ani cent. Ani jeden cent neľutujem. Je to skrátka úžasná hra. Čo viac povedať. OK, to už bude fakt všetko z tohto videjka. Ak chcete vymyslieť nejaké meno tejto babe, tak vymyslite, ja už som vymyslel Saška. Môže sa volať kľudne aj inak. Môže byť po vašom. Je to úplne jedno. A to už bude fakt všetko z tohto videjka. Prajem ešte pekný deň a čaute.